What's in the game? Oj, som myšiel do Fify. No, tu je zlatá FIFA. Som vám sľúbil. Mám 100 eur. To je veľmi dobré. A mám tu Cristiano Ronaldo. Sovka. A Modrič. 100. Tu už nemôžu byť. Tu môžu byť iba 98, potom 99 a tak stovky. Nebudem vás rušiť. Ideme zahrať si jedno kolo. No takže bavíme FIFA Mobile. Cristiano Ronaldo dobre kľúčkuje, no to nejde, ide to zle. FIFA. Zlatá FIFA. Asi ma boh FIFA počul. Nie, nepočul. Lebo som myslel, že už je ten pekný gól. Áno. Možno budem teraz súďou. Alebo ten, kto rozprávam vždycky na futbale. No, Bergkamp, ja neviem, ani sa ako Rashford, to je Di Maria. Di Maria, gól, Di Maria, pekný gól, Di Maria. Srdiečko vždycky musíme ukázať. A ideme ďalej. Keď budem mať 3000 gameov, vám ukážem Open White. Tie, čo sú tu hráči, som si ich kúpil za 3000 gemov a aj Rashforda. Proste som ho dostal. Za 3000 gemov. No, takže Rashford, Bergkamp, Rashford a Rashford dal tyčku, Bergkamp, yes, je to gól, druhý gól. Bergkamp zobral loptu, ideme čo... neukázali, čo robí. Ale teraz 5-0 vyhrávame, lebo nám dali náskok 3-0, neviem prečo. Cristiano Ronaldo. Počkajte, musíme dať gól. Keď oni dajú gól, to nič, lebo je to 5-0. Tak to je veľmi dobré. Uj, to veľmi dobre zachránilo. Ronaldo ide. Počkajte, ja to tak pekne ide, ale že to, no tak to je finále Real Madrid proti starých hviezdoch. Oh my god. Nie, robím si srandu. Ešte bude standoff 2 možno, ale neviem kedy. O 5 rokov. Nie, srandujem. Možno bude zajtra, možno bude dneska Rashford. Nie, je to offside. Som už pochopil, chápem. No, takže náš brankár má... som dal toto, chcel som sa napiť, no tak som nechcel toto rušiť. No tak som dal toto zastavenie. Cristiano Ronaldo, no! To čo bolo? Keď kopeme Dim. A teraz to je jeho súdie. Gól! Nie, to bolo veľmi pekne. Ale teraz to môže dať. Nie. Zakazujú mu dať. To je zvláštne. Takže, prosím ešte. Konečne Cristiano Ronaldo. No, mal som povedať to teraz. Ale konečne to dal gól. Lebo teraz ste to nevideli, ale je to gól. Koľko to vyhrávame? 6-0. A presne o 1 sekundu už je. Bam. No takže ma veľmi tešilo. A počkaj, ešte budeme dačo nehrať. Či? Takže si pozoberieme dačo také, ktoré som zabudol to zobrať. A máme to 2 ešte. Neviem, ako sa to hovorí. Som to zabudol povedať. No, uvidíme, koľko máme gamov. 230. Poďme si kúpiť hráča. Však dávaj. Poďme si kúpiť hráča teraz. Ešte nakopíme 200, alebo nakopíme 3000 a budeme mať 97 a 103. No, radšej lepšie je to toto. 97 až do 103, lebo môže vypadnúť veľmi dobrý hráč, chápete? No, Ronaldo, Cristiano, 99 alebo 101 retro, ne? No tak to budeme tak robiť. Ale počkajte, to čo je shop. Som zabudol, že to je shop.
No toto si niekedy kopieme za 3000 gemov. Tu je aj Bellingham, no Bape, keď ne Bape, aj Bellingham. Z toho roka. No, stadiaľ Real Madrid. No, toto video končí. Takže čaute.